2 týždne teraz bol Vlado na reprezentačných povinnostiach, ty si bol ako hlavný tréner. Ako hodnotíš teraz prípravu počas týchto uplynulých 2 týždňov? Tak nebolo to nič nové, v podstate v septembri sme mali už takýto podobný program a cyklus a chalani podstatné bolo to, že naozaj veľmi dobre sme trénovali a chceli sme využiť ten čas na to, že je to znovu jedna takých posledných pauz a predtým my zápasmi. Teraz nás čaká za 3,5 týždňa 8 zápasov, je to veľmi náročné, takže pomohli by nám, aby sa nám vrátili zranení do mužstva. Juro Halenár vyzerá, že už by mohol byť tak na 90% pripravený, takže dúfam, že ostaneme zdraví a po tej pauze naozaj budeme mať sily na to ten náročný program zvládnuť. Keď sme pri tých zraneniach, vieš nám povedať ešte, kto z týmu nemôže nastúpiť v sobotu? Tak tí dlhodobo sú jasní, či Erik Čikoš alebo Luky Paušek, Vitor, takisto vyzerajú tie prognozy celkom dobre. Možno by sa nám mohlo podariť, aby nám do 2 týždňov nabehli do tréningu, takže tie zranenia boli naozaj vážne. Či u Lukyho to rameno naozaj natrhnutý a celé púzdro, takže tých 6 týždňov sme museli rátať, to isté u Erika Čikoša s kolenom, tých 6-8 týždňov, takže bohužiaľ sme mali smolu aj čo sa týka naozaj tých zranení trošku takých ťažších. Jasné. Boris, sobotu nás čaká nováčik Ligy Trenčín, ktorý v minulej sezóne strieľal góly na bežiacom páse. Teraz sa tiež naštartoval, pôsobia v podstate silnou ofenzívnou veľmi ofenzívnou silou. Je tam Depetris a vpredu Salinas. Pripravuje sa špeciálne aj proti týmto útočníkom? Tak treba povedať, že na to, že je nováčik, si naozaj počínajú veľmi sebavedomo a hlavne ťažia z domáceho prostredia. Ten zápas je veľmi špecifický, upozornili sme už dnes na to hráčov, že na umelej tráve ten zápas bude ďaleko rýchlejší a každá technická chyba môže byť potrestaná a oni z tohto určite doma budú ťažiť. Takže na toto treba byť pripravený. Ten Trenčín je veľmi silný doma a vonku hrá stále ten svoj ofenzívny futbal. Ja si myslím, že je to veľmi sympatické oživenie ligy, naozaj s kvalitnou hrou, takže nás určite čaká ťažký zápas. A práve aj kvôli tomu zápasu na umelej tráve, špeciálne ste sa pripravovali na umelej tráve takisto? Boli sme, áno, 1-2 krát, ale zajtra ešte budeme voliť takisto tréning. Otázka je teraz, si myslím, že 2 týždne si na to nezvyknete, hej, čiže treba voliť taký, by som povedal, takú zlatú strednú cestu aj v tom tréningovom procese. Zajtra máme na pláne ísť ešte na umelú trávu, pretože sme čakali na reprezentantov, ten káder bol pokope a to mužstvo naozaj absolvovalo to posledný tréning spoločne. Super, držíme palce. Díky. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Okay.